aj keď možná už nič nenájdem. Pekne tu nechal takto na viditeľnom mieste túto plechovku. Dubák, idem si po teba. Dostal strach a z toho sa po... Viete čo, spravím si takú... Ale nevadí, ja si ho niekedy neviem, či tento rok. Zakúkala kukulienka jarnú čerstvú nôtu, zobudila za celý svet do svalí k životu. Kukučkin hlas jemne budí zase duchov zeme, a my chlapci po tatranskými oradí ideme. Zákonníkom slnko svieti a nad nami oro letí. Zákonníkom slnko svieti a nad nami oro letí. Hej! Takže čaute priatelia, vítajte na YouTube-ovom kanáli Život v prírode Bushcrafta. Máme dneska 6. novembra a ja som sa samozrejme vybral ešte pozrieť na huby, lebo fakt mám niekedy také predstavy, že jo, nájsť nejakých tých pekných dubáčikov ešte. Nedá mi to, aj keď možná už nič nenájdem, ale ako ma dobre poznáte, absolútne nejde o to. Po prípade tu mám nejaký košík plný dobrôd, čo si dám, a pekne sa tu poprechádzam po tomto jesennom lese, lebo ako budete môcť vidieť, aj vidíte, už ten les je krásne taký jesenný, listie opadané na zemi pekne, takže už je to taká tá pravá jeseň, už je aj chladnejšie, ale dneska ešte svieti slniečko, malo by byť okolo 12 stupňov, takže uvidíme, no. Ale nedá mi to, no. Proste rád chodím na huby, aj keď človek nič nenájde, ale vôbec nejde o to. Hlavne, že je človek v prírode a môžeme troška zrelaxovať a nabrať novú energiu. Takže, ak máte záujem, tak vás pozývam, poďte so mnou. Ak si tak kráčam po lese, hovorím, musím oceniť tohoto človeka, ktorý nám zberačom odpadkov pekne tu nechal takto na viditeľnom mieste túto plechovku, aby sme sa nemuseli trápiť s tým, či ju nájdeme. Takže mu ďakujem. A zoberiem ju. Vidíte, nájdu sa aj dobrí ľudia, ktorí to tu nerozhadzujú, ale pekne niekde umiestnia, aby to druhý mohol odniesť domov. Takže priatelia, idem sa, ako býva u mňa zvykom, najskôr posilniť. Aby sa mi lepšie hľadalo. Juj, ale taký aspoň mi jeden, keď si predstavujem, normálne v predstave, ten
správy jeseny, taká tmavá hlavička, biela, hrubá nožička. Jaj. A niekedy, isto poznáte ten pocit, že vkročíte do lesa, keď idete na huby a niekedy úplne cítite ty huby, že sú tu. Možná je tu len jeden, ale pokusím sa ho nájsť. Jaj. Dám si raňajky. Uha. A zase tá kukorotka, pozrite, ona je všade. Ešte aj do pečiva mi vleze. V tejto oblasti mi nikdy nedajú pokoj. A väčšine tu zvádzame boj s nimi. S kukorotkami. Posilním sa a idem nájsť ten jeden dubák ešte. Boj medzi človekom a prírodou môže začať. Ja som vyzbrojený košíkom. Samozrejme nejakú tú zbraň na toho dubáka. A uvidíme. Dubák je zase vyzbrojený skvelým maskovaním. Isto sa tu niekde pohybuje v niekoľko kilometroch štvorcových tohoto terénu. Ale pokiaľ ho nájdem a dojde k stretu, tak s týmto vybavením a mojimi skúsenosťami dubák nebude mať šancu. Takže uvidíme, ako dopadne tento boj človeka s prírodou a ja chcem odkázať len jednu vec. Dubák, idem si po teba. Priatelia, stále ho hľadám, toho dubáka a nič. Musí byť niekde dobre schovatý. No. Jediné, čo som našiel, tak tu boli také guličkové výtrusy, veľké, jak čokoládové guličky, takže pravdepodobne to tu zostalo po tom dubákovi. Vyzerá to tak, že som bol blízko a dostal strach a z toho sa vyguličkoval. Takže nevadí. Dneska sme mu boli skoro. Jak sa to povie? Skoro sme mu boli na blízku, ale nepodarilo sa nám ho nájsť. Nevadí, nezdávame to. Možno dneska ten súboj vyhral, ale mne neujde, ja si ho raz nájdem. Takže priatelia, síce dneska mi šlo hlavne dubákový o život, ale nakoniec to zvládol a teraz začína už aj mne, lebo z toho behania som vyhľadol a tak čo, musím si ísť niečo spraviť, nájde niečo jednoduché. Viete čo, spravím si takú
túto rajčinové cestovinky alebo polievečku, spravíme si také cestovinky, tu si to ohrejeme. Som tu pri takom krásnom miestečku, pri horskom potôčiku, kde to krásne steká, ak ste mohli vidieť, takže ideálne prostredie na prípravu jedla. Takže priatelia,
mne nič nezostáva, len sa ísť posilniť. Tak dobrú chuť. Není nad dobré jedlo v takom krásnom prostredí. To vám jeď úplne inak chutí. Tak ja to idem doplapať a potom sa ešte ozvem. Takže priatelia, ja si dám ešte niečo sladké. No nie je to stuhnuté, lebo je zima. Ale čo? Už to začne. Už budú len chladné dni. A potom zase sneh uvidíme. Už sa teším na prvý sneh. Ale kto vie, kedy bude? To budú zas krásne prechádzky prírodou. Nebude zas všetko zasnežené. Zas to bude niečo iné. Ako si vravím, každé to obdobie má svoje neskutočné čaro. Záleží len na vás, ako si to užijete. Takže dnešný súboj človeka s prírodou, dubák versus človek, 1-0 pre dubáka, ale nevadí, ja si ho niekedy, neviem či tento rok, možno ešte raz pôjdeme aj s Peťkou na iné miesto, dá také s Bohom týchto v tej jesenej sezóne, no. Tá bola biedna, leto super, nevadí, o to nikdy nejde, o to ide, aby človek bol v tej prírode, ale možno ešte pôjdeme skúsiť šťastie a nájsť ten taký ten pekný pravý jesenný dubáčik. Uvidíme, ako sa nám to podarí. Dneska som si to užil, samozrejme, tiež v prírode, aj keď nenájdete huby, nikdy nejde o to. Stačí človek, že v takomto nádhernom prostredí, v prírode, má tu pokoj, kľud a to je na nezaplatenie a najlepšie, že príroda je zadarmo. Takže potrebujete len chuť ísť do prírody. A to by bolo všetko, priatelia, v tomto videu, takže dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, tak samozrejme like, kto chce nejaký komentár, kto ešte nemá odber, tak odber vždy poteší. A vidíme sa potom na budúce pri nejakom videu. Čaute. Povedz mi ty, kukulienka, ptáčik milovaný, prečo ja tak veľmi ľúbim kraj tu pod Tatrami? Prečo som ja neutiekol do cudzieho sveta? Povedz mi ty, kukulienka, stačí jedna veta. Rodná zem ťa chlebom živí, láska korám robí divy, rodná zem ťa chlebom živí.